No, keďže už ste tu, tak aby ste vedeli, kto tu dnes sedí a kto bude hádať povolania. Výborná štvorka. Jak sa voláš? Chudák, chudák. Chudák, áno, Michal. Prosím ťa. Latinák. Marcel. Junior. Čekovský. Čekovský Marian. Ďakujem pekne. A teba poznám úplne presne. Zdenka Kubovčíková Šebová. Dobre. Čo už teraz príde? Teraz príde Rúburak. A Peter Jakubec. Slovák Šargerový. Niekedy mám pocit, že je naozaj zbytočné vás predstavovať, pretože vás už tak všetci poznajú. A Vládko Kočiš. Dobre, stihla si to. Tak vy veľmi dobre poznáte túto štvorku.